Autentická, otvorená a úprimná speváčka, ktorá sa stala hlasom mladej generácie. Sima prepája moderný pop s osobnou výpovedou a prehovára k tisíckam skalných fanúšikov. Prvýkrát som začala cítiť, že ľudia sa vidia v mojich textoch asi tak najvýraznejšie pri mojom prvom albume Femina. Opisujem väčšinou ženské, akože také problémy, veci, ktoré som zažila, alebo zažívam, alebo pocity, na ktoré si spomínam, alebo ktoré prežívam. Každá skladba má nejaký úplne iný príbeh. Stále Trnavský štadión je životný koncert. Mám pocit, že ľudia to tiež tak cítia, alebo že to nejakým spôsobom navnímali, hlavne keď tam boli. Ja nie som ten typ, ktorý proste chce urobiť to, že dám si outfit, dám si nejakú masku, idem von a teraz som Sima a teraz dám si to dole a prídem domov a som ako keby niekto iný, že ja som proste stále